Ďalší digitálny satelitný prijímač pripravený v spolupráci so Skylinkom je HD prijímač GoSat GS 7055 HDI. Prijímač má vstavaný licencovaný dekodér Irdeto a je určený hlavne pre príjem programov Skylink a programov CS-Link. Umožňuje však aj príjem ľubovoľných, voľne vysielaných satelitných televíznych programov. Spolupracuje s novou prístupovou kartou Skylink Irdeto, ale aj s kartami ICE, s kartami Next a s kartami Irdeto CS-Link. Dodáva sa v efektnom balení označenom grafickým logom Skylink Ready. Balenie obsahuje samotný prijímač, diaľkové ovládanie, dve 1,5 V batérie, HDMI kábel a užívateľský manuál. Diaľkové ovládanie je prehľadné, elegantné a ovládanie 55 logicky usporiadaných tlačidiel je ľahké a pohodlné. Čelný panel obsahuje základné tlačidlá so šípkami na prepínanie predvoľby, zmenu hlasitosti, tlačidlo na zobrazenie menu a tlačidlo OK na potvrdenie voľby. V striebornom poli je umiestnený spínač prepínania do a z pohotovostného stavu. V strede umiestnený štvormiestny displej zobrazuje číslo predvoľby a vo vypnutom stave hodiny. V pravej časti čelného panelu je odklopné víčko čítačky dekodéru Irdeto. Prístupová karta sa vkladá čipom dolu, dostatočne hlboko, takže po jej zasunutí karta nebráni zavretiu odklopeného víčka. Zadný panel je osadený základnými najdôležitejšími konektormi. V ľavej časti sú F-konektory pre vstup LNB a výstup na pripojenie ďalšieho prijímača tzv. LOB smyčka. Ďalej konektor USB 2.0 pre pripojenie externého harddisku alebo flash pamäte a optický SPDIF audio konektor pre digitálne pripojenie audio zariadení. Pripojenie analógového audia a videa umožňujú 3 cinch konektory a jeden SCART konektor. Najkvalitnejšie pripojenie zabezpečí HDMI konektor, ktorý sa bude určite prednostne používať. Úplne vpravo je umiestnený hlavný vypínač a pevne pripojená šňúra sieťového napájania. Samozrejmosťou dodávky je perfektne spracovaný užívateľský manuál v slovenskom a českom jazyku obsahujúci inštrukcie a podrobný popis všetkých funkcií doplnený kvalitnými obrázkami. Veľmi vydarené menu prijímača je prehľadné a pekne graficky spracované. Po stlačení tlačítka menu sa zobrazia ikony pre vstup do ďalších sekcií. V sekcii nastavení sa otvorí ponuka inštalácie, možnosti, továrenské hodnoty a informácie. V sekcii inštalácia je možnosť výberu satelitu, nastavenia parametrov ladenia, použitého typu konvertora, disek prepínačov či použitého motora. Nastavenie transpondérov umožňuje ladenie podľa jednotlivých prednastavených parametrov alebo ručné zadávanie nových parametrov. Sekcia možnosti umožňuje nastaviť komunikačné parametre ako sú jazyk, detský zámok, čas, časovač, parametre audio-video výstupu, on-screen displeja a USB komunikácie. V sekcii továrenské hodnoty je možné nastaviť všetky parametre na výrobné hodnoty. Pritom dôjde k vymazaniu všetkých naladených programov a osobných nastavení. V sekcii informácie je možné zistiť verziu aktuálneho softvéru a komunikačných parametrov HDMI. Po potvrdení ikony úprava kanálov sa otvorí menu spracovania všetkých naladených kanálov a vytvárania obľúbených, čiže favoritných programových skupín. V sekcii Irdeto CA stav sa zobrazí stav a číslo dekódovacej karty, stav loaderu až po možnosť upgrade softvéru. Sekcia hry umožňuje výber z dvoch druhov hier Sokoban a Tetris.
Vytvárať a spravovať videá, obrázky a hudbu vo formáte MP3 je možné v sekcii Multimédia. Programy je možné nahrávať priamo pomocou časovača alebo EPG, alebo využívať funkciu časového posuvu a pozrieť si programy vysielané v čase, keď ste boli mimo televízora. Správcovi súborov je možné triediť jednotlivé položky a prezerať informácie o stavu pamäte. Sekcia EPG, elektronický programový sprievodca, umožňuje prezeranie a rezerváciu programov jednotlivých kanálov. Prijímač ponúka nepreberné množstvo ďalších funkcií ľahko prístupných diaľkovým ovládaním. Ukážkou krátkych videí a obrázkov si ich prejdeme tak, ako sú usporiadané na diaľkovom ovládači. Zatlačením tlačidla Mute vypneme zvuk, napríklad počas telefonovania. Tlačidlom V formát môžeme voliť jeden zo 4 obrazových formátov: 1080i, 720p, 576p, alebo zvolíme automatický obrazový formát. Tlačidlom Sleep môžeme nastaviť automatické vypnutie prijímača. Prijímač sa vypne po uplynutí nastaveného času. Tlačidlom Teletext sa zobrazí teletext na obrazovke televízneho prijímača. Teletext má 400-stranovú pamäť, je veľmi rýchly a má správnu diakritiku. Rýchlosť listovania strán teletextu si ukážeme na nasledujúcom krátkom videu. Pre nerušené čítanie teletextových správ doporučujeme znížiť priehľadnosť on-screen displeja na približne 10%. Kniha má dokumentárny charakter, samozrejme. Veď viete, v tej sérii článkov sme sa nedostali k jadru, gangu. Ale v knihe som povinný preukázať, kto mal pod palcom celú drogovú mafiu. Som si istý, že sa ti to podarí, synak. To dúfam, pane. Čo sa zase deje? Prepínanie medzi sledovaním televízneho alebo rozhlasového programu umožňuje tlačidlo TV rádio označené príslušnými symbolmi. Pri rozhlasovom móde sa po niekoľkých sekundách grafika zmení na údaj o dátume a čase. Hlasitosť zvukového doprovodu je možné meniť tlačidlami označenými Vol, Volume, plus alebo mínus. Na obrazovke sa zobrazuje grafický symbol nastavenej úrovne hlasitosti. Prepínanie kanálov jednotlivých televíznych programov je možné priamym zadávaním čísla kanálu pomocou numerických kláves alebo tlačidlami označenými H, čeno, šípkami hore alebo dolu. Ďalšou možnosťou je voľba programov z prehľadnej tabuľky zoznamu kanálov. Rýchlosť prepínania kanálov si ukážeme na krátkej nasledujúcej videoukážke. Šťastný. Ďalšou zaujímavou funkciou je zoomovanie, čiže priblíženie si zvolenej časti obrazovej scény. Tu si môžeme priblížiť v 2 krokoch 4x a 16x. Pomocou tlačidiel šípky hore alebo dolu, doľava alebo doprava môžeme posunúť obdĺžnik vymedzujúci približovanú časť na ktorúkoľvek časť obrazovky. Ďalšou skutočne dokonale prepracovanou funkciou je funkcia PVR, čiže Personal Video Recorder. Umožňuje nahrávanie programov na flashdisk alebo externý harddisk.
Tieto sa k prijímaču pripájajú pomocou USB konektoru na zadnej strane prijímača. Výhodou je, že pri nahrávaní je možné sledovať iný televízny program vysielaný z rovnakého transpondéru. V nasledujúcej krátkej video ukážke si túto možnosť ukážeme. Jaseň biely. Jasene sa v tejto oblasti nevyskytujú, a keby aj, poznáš druh, ktorý by bol sušený v peci a k tomu lakovaný? Lakovaný? Áno, priehľadným lakom. A mimochodom, kde je Lukrécia? Pretože som ju videla iba, keď sme prišli. Je v Milagre u rodičov. A to už prečo? Lebo ako iste chápeš, nie si práve ani... Nabil na 18. gól Patrika Šarpa. Bol to dôležitý zlom v zápase. Keď sme dali ten prvý gól a hneď na to ďalšie strieľanie druhý. Hej, a nakoniec musel konštatovať, že ešte k tomu je aj Vídek v útorok o 21:50 na Markíze. Videozáznamy sa ukladajú dekódované a možno ich v budúcnosti prehrávať aj bez dekódovacej karty. Externý harddisk alebo flash pamäť musia byť naformátované vo formáte FAT32 a nahrávky sa ukladajú v súboroch s koncovkou TRP. Nahrávajú sa aj pomocné súbory s údajmi o programe. Tieto je potom možné pri prehrávaní zobraziť na obrazovke televízora. Záznamy nie je možné ďalej upravovať a ani prehrávať v inom prijímači alebo na počítači. USB konektor možno takisto použiť aj k prehrávaniu hudobných súborov vo formáte MP3 a JPG obrázkov. Kvalita nahrávania a prehrávania bez mrznutia a výpadkov obrazu je závislá na rýchlosti použitého záznamového média. Pre plynulý, nezamrzajúci záznam a prehrávanie je potrebné použiť záznamové médium s rýchlosťou zápisu a čítania aspoň 20 až 30 MB za sekundu. Prijímač je takisto pripravený na párovanie a v budúcnosti môže byť dodávaný ako párovaný. Podporuje aktualizáciu softvéru vzduchom, čo umožňuje automatické stiahnutie nového softvéru z družice v pohotovostnom stave. Bezstarostne sledovať a vychutnať si množstvo satelitných televíznych programov vysielaných vo vysokom HD rozlíšení a v špičkovej kvalite vám určite umožní tento produkt HD digitálny satelitný prijímač GoSat GS 7055 HDI. V prípade vášho záujmu vám tovar bezpečne a rýchlo dodá firma Elano.sk k vašej úplnej spokojnosti. Neváhajte a navštívte našu stránku www.elano.sk a nenechajte si ujsť možnosť kvalitného nákupu. Prajeme vám príjemnú zábavu a mnoho zážitkov pri sledovaní digitálnej televízie využívaním tohto produktu. Vaše Elano.sk